Ale počúvate, ja mám krásny, krátky príbeh, lebo to súvisí s knihami. Robila sa minulý týždeň taký rozhovor pre jedno médium a prišla taká veľmi mladá dievčina, novinárka, tak sa ma pýtala, že čo v tomto období pandémie robím a tak ďalej. Tak som povedala, že ale aspoň mám viac čas teda čítať. Čítam ďaleko viac kníh ako predtým a ona hovorí, no tak čo máte teraz rozčítané? Oni sa opýtajú, čo máte na nočnom stolíku, tak ako, aby to tak znelo. Tak hovorím, no tak na nočnom stolíku som si naozaj sa zamyslela. Ja mám rada životopisy a teraz tam mám 4. Tak som jej povedala, tak mám tam, zaspávam teraz pri Redford, Newman, Kennedy, Hitler. Mám tam 4 rozčítané životopisy a ona hovorí, no, to je zaujímavé, a to nebudú tu tak trošku aj také vaše lásky? A ja jej hovorím, no tak jeden určite nie, a ona, Kennedy? To som si bola, že to vám musím povedať, lebo... To sa nemôže, to nevymyslíš. No.